Pristátie na mesiaci bol podvod. Američania si dvojičky zhodili sami. Svet ovládajú ilumináti, Zem je plochá. Dnes existuje nespočet konšpiračných teórií takmer o všetkom. Ktorá z nich je ale najdivnejšia? Novým fenoménom na scéne konšpiračných teórií je QAnon. QAnon je konšpiračná teória, ktorá tvrdí, že značná časť americkej vlády a hlavne demokratická strana je plná pedofilov, ktorí uctievajú satana a proti týmto ľuďom vedie prezident Trump ako posledný ochranca kresťanstva tajnú vojnu. Áno, počuli ste dobre. Ten istý Donald Trump, ktorý sa priznal, že počas súťaže Miss Teenageriek vošiel do šatne, kde sa prezliekali neplnoleté dievčatá, aby sa na nich mohol pozerať, má byť najväčším bojovníkom s pedofíliou. Ako celá táto teória začala? V októbri 2017 sa na stránke 4chan objavilo viacero príspevkov od anonymného autora, ktorý sa podpísal len ako Q. Tento anonym o sebe tvrdil, že je členom americkej vlády s najvyššou bezpečnostnou previerkou, začal na 4chan vešať príspevky, ktoré fanúšici tejto teórie označujú ako Q-dropy alebo omrvinky. V týchto príspevkoch vytvoril Q akýsi konšpiračný mix pozliepaný z rôznych iných konšpiračných teórií a pridal k nim aj vlastné výmysly. Teórie QAnon siahajú od tvrdení, že americká vláda je ovládaná pedofilmi na čele s Hillary Clintonovou, cez tvrdenia, že Kim Jong-una ovláda CIA, až po tvrdenie, že Angela Merkelová je vnúčka Adolfa Hitlera. V centre všetkého je ale snaha pedofilných elít zničiť Donalda Trumpa, pretože je jediný, kto ich môže zastaviť. Okay. Povedali by ste si, veď konšpiračné teórie tu vždy boli a vždy budú a týmto blúdom aj tak málo kto uverí, tak čo je na tejto teórii také zvláštne? Príspevky spojené s QAnon majú od roku 2017 čoraz väčšiu sledovanosť a tá sa len zvýšila počas súčasnej pandémie COVID-19. Fanúšici QAnon sú presvedčení, že liberálni politici demokratickej strany sú súčasťou alebo chránia pedofilné elity a tak sú títo politici vystavení obťažovaniu a vyhrážkam zo strany fanúšikov QAnon. Politici, celebrity a novinári sú v očiach týchto konšpirátorov verejní nepriatelia. Viacero nasledovateľov tejto teórie bolo zatknutých pre vyhrážanie. Jeden muž bol dokonca zatknutý za terorizmus, keď zablokoval cestu svojim autom a ozbrojený sa vyhrážal okolo idúcim ľuďom. V liste, ktorý sa u neho našiel, boli odkazy na konšpirácie QAnon. Ani toto však nie je vo svete konšpiračných teórií nič výnimočné. Čo je na tejto teórii najviac šokujúce, okrem toho, že si za svoju ikonu vybrali Donalda Trumpa, je, že tejto teórii otvorene verí 24 republikánskych kandidátov, z ktorých niektorí majú reálnu šancu vyhrať voľby. America, what a place. Nebezpečným aspektom QAnon je, že na sociálnych sieťach prevzal hashtag Save the Children alebo Zachráňme deti, ktorý ľudia využívali na oboznamovanie s nebezpečím unášania a zneužívania detí. Fanúšici QAnonu tento hashtag prevzali a zamorili ho svojimi konšpiračnými blúdmi, až úplne stratil svoju podstatu. Reálne informácie sa stratili v more klamstiev a výmyslov. QAnon tvrdí, že chce ochrániť deti, ale v skutočnosti túto tému využívajú na šírenie krajne pravicových politických názorov a podporu Donalda Trumpa v prezidentských voľbách a skutočnú ochranu detí len sťažujú, o čom sa vyjadrilo aj viacero organizácií, ktoré sa venujú pomoci zneužívaným deťom. No a nakoniec tu máme hviezdu v strede celého konšpiračného hnutia Donalda Trumpa. Muža, ktorý o svojej dcére povedal, že je sexy, keby nebol jej otec, tak by s ňou chodil. Muža, ktorý sa, ako som spomínal, priznal k tomu, že vošiel do šatní k maloletým dievčatám. Muža, ktorý bol obvinený zo znásilnenia 13-ročného dievčaťa, ktoré ale po vyhrážkach smrťou od Trumpových fanúšikov svoje obvinenie stiahlo. Muža, ktorý sa vyjadril, že bol dobrým priateľom zosnulého pedofila Jeffreyho Epsteina, o ktorom povedal, že Jeffrey je skvelý chlapík, má rád pekné dievčatá rovnako ako ja, hlavne mladé dievčatá. Toto je hrdina pseudo-antipedofilného hnutia, ktoré je v skutočnosti len krajne pravicová konšpiračná teória, ktorá nemá so záchranou detí nič spoločné.
V nedávnom rozhovore s Donaldom Trumpom sa ho reportérka opýtala, či sa dištancuje od hnutia QAnon, na čo Donald Trump povedal, že on o tomto hnutí nič nevie, ale vie, že sú proti pedofílii a on je proti pedofílii, ale vlastne nič o nich nevie. Ja o nich nič neviem, ale sú proti pedofílii a ja som proti pedofílii, ale nič o nich neviem. Čo je ako keby ho podporoval Ku Klux Klan a povedal, že on nevie, čo je to za klan, ale vie, že chcú chrániť biele ženy a to je predsa dobré, nie? Donald Trump je buď narcis, neschopný dištancovať sa od ľudí, ktorí mu fandia, alebo ďalší krajne pravicový politik, ktorý využíva konšpirácie vo svoj prospech. Ďakujem za zahliadnutie videa. Ak sa ti video páčilo, hoď tam like.